Dobre, takže Ashton Hall v skrátke. Má strašne veľa sledujúcich, sledujú ho milióny ľudí na Instagrame, na YouTube, má spolupráce s ostatnými influencermi. On sám seba neškatulkuje ako nejakého bodybuildera, fyzika alebo sa nepripravuje na žiadne súťaže, skôr sa prezentuje ako vyznavač zdravého životného štýlu a prezentuje sa ako taký nejaký super človek. Teda niečo v tom zmysle, že tvrdo cvič, dobre jedz a dokážeš hocičo. Aj nabrať takú svalovú hmotu, ako mám ja, alebo ako on. Dobre, poďme si ho prirovnať k Sibamovi, čo je jeden z najlepších fyzikov na svete, alebo najlepší fyzik na svete, je to legenda. Vyhral 6-krát Mr. Olympia. Postavou a svalovou hmotou sú si, dá sa povedať, ani ne, že podobný, ale Ashton môže mať, povedzme, že toľko svalov ako Sibam, akurát, že Sibam vyhral 6-krát Mr. Olympia, je oveľa kvalitnejší a jeho tréner priznal nejaké cykly, ktoré Sibam bral a Sibam sa neprezentuje ako naturál. Takže na rozdiel od neho nezavádza svojich fanúšikov, lebo vieme, že Sibam má najväčší instagramový účet, čo sa týka sledujúcich z toho fitnessu. Tento Ashton Hall o sebe tvrdí, že nikdy nebral steroidy, prezentuje sa ako nejaký superhrdina, teda že dokáže hocičo, že tvrdo cvičí, že vie dobre behať a tak. Videl som nejakého tréningy, úplný odpad a hlavne vždycky, keď vidím niečo z jeho tvorby, tak mi je úplne na grc, pretože cvičí horšie jak žena. A čo sa týka toho behania, vyzval ho na súboj iShow Speed, čo je nejaký malý influencer, ktorý si občas zacvičí, môže vážiť tak do 70 kg. Pretekali proti sebe trikrát ho porazil iShow Speed. Potom tento Ashton Hall plakal do videa a tak, nechápal z toho, no a vlastne sa ukázalo, že ani behať nevie. Celá jeho tvorba je len nejaká reklama na Instagram a na YouTube a zavádzanie ľudí, čo všetko môžeš dokázať. Pritom ten chlapec je podľa mňa absolútna nula. A čo sa týka užívania nejakých zakázaných látok, tak v Amerike, pokiaľ máš TRT, testosterónovú terapiu, tak to berú, že vlastne si stále naturál, že nič neužívaš, ale on určite není na TRT. Určite tam má rasták testosterón a kopu ďalších vecí, takže môžeš zabudnúť na to, že niekedy v živote budeš vyzerať ako on. S tým, že by si neužíval žiadne zakázané látky a s tým, že by si trénoval ako on. Pretože to je človek, čo robí všetko na oko a nič z toho, čo pridáva, není vôbec reálne. V skutočnosti ten chlap nevie ani cvičiť, ani behať. A je to proste hanba sama o sebe. Proste moderný influencer, ktorý má každé video pekne zostrihané, wow, super. Prezentuje tam luxus a bla bla bla, veci okolo toho, ale zabudni na to, že takto vyzerá reálny fitness život. Pretože fitness život sa neodohráva v žiadnom luxuse, všetko je to drina, mákačka a 99% z tých ľudí má popri súťažení aj nejakú normálnu prácu. Takže tak.